Eva? Kde ste ma to dali? Počujete, Eva? Volám sa Eva. Na scenaristiku je najkrajšie, že si môžete vymýšľať, čo chcete. Celý život sa hráte s postavami. Kde to som? Haló! Môj profesor. Nevada, Spojené štáty. Som profesor Kúcanský. Mám 54 alebo 5 rokov. Už ma to nebaví počítať. Mám z toho depresie. Toto, keď si váš profesor prečíta, vás rovno vyhodí zo školy! Vy ste môj profesor. Ja som vaša predstava. Všetko, čo budem chcieť, sú vaše túžby. Keby som sa s vami chcel vyspať, v skutočnosti sa so mnou chcete vyspať vy. Mhm. V tomto povolaní je dosť pravdepodobné, že sa v 50-ke zobudíte, zistíte, že ste vypili 30 litrov vína, vyfajčili 1 000 000 cigariet. Dobrý deň, pán profesor. A dokopy nič poriadne nenapísali. Nie, nerušite. Preto si chcem užiť a v 30-ke sa zastrelím. Dajte ma preč! Chcem svoje knihy!